Čaute, rok 2026 a Kia je opäť rozbehnutá. Servis, ktorý potrebovala, bol vykonaný. Ešte teraz nás čaká STKčka a potom s najväčšou pravdepodobnosťou pôjde na predaj. Takže nejaké video s ňou som už dával. Veľa ľudí to nezaujalo, ale rozmýšľam, čo by som s ňou mohol spraviť, kým ju ešte mám, nakoľko ten priestor vo vnútri sa dá celkom zaujímavo použiť. A neviem, či by vás zaujalo, ak by som do nej hodil prístelku a skúsil si spraviť nejaký výlet po Slovensku s ňou. Alebo po Česku, alebo niečo také. Proste využiť ten potenciál toho auta, kým to pôjde k nejakému inému majiteľovi, lebo ja ju mám vyše 5 rokov, urobili sme spolu 70 x tisíc kilometrov a sklamalo ma zatiaľ len dvakrát. Raz, keď sa vymenil palivový filter po kúpe, vtedy to klaklo a musel som prečistiť streky, a druhýkrát, keď prdol centrálny spojkový valec, takže inak to auto beha. A behalo a vozilo ma to aj s Nikou, aj s deťmi. Takže skôr ako to predám, chcem s ním niečo zažiť. Nech to môžem nosiť v pamäti a zároveň to aj zdokumentovať takto na kamere, aby ste aj vy z toho mali nejaký zážitok. Takže skúste mi dať nejaký nápad, že či spraviť nejaký kvázi kemper výlet alebo niečo v podobnom zmysle. Nič iné si neviem predstaviť. Pôvodný plán bolo, že by som to mohol dať na offroadové balóny, ale nakoľko to nie je štvorkolka, tak by to bolo len úplná zbytočnosť. Ale keby to bola štvorkolka, škoda, že sa nevyrábali. Keby to bola štvorkolka, tak si to nechám, dám to na balóny, trošku to dvihnem a urobím si z toho takú liftnutú Kiu. Čo nemyslím si, že má veľa ľudí. A nikto by si to s takýmto autom nevedel predstaviť. Ale bolo by to halus. Takže čakám na vaše nápady. Ja si skúsim niečo premyslieť. Ešte doladím posledné veci. Nachystám ju na STKčku. STKčkujeme sa, keď všetko pôjde v pohode. Čo dúfam, že by malo. Tak niečo natočíme, kým pôjdeš na bazár. Čo ty na to? Čaute.